Robí preteky vyrovnanejšími a o mnoho viac v tomto prípade záleží na schopnostiach a šikovnosti samotných jazdcov. Poslednou zmenou v predpisoch je aj dotankovávanie paliva do motokár v priebehu samotných pretekov. Všetky tieto zmeny sa už v rámci prvého tohtoročného Indoor Kart Cupu ukázali ako mimoriadne účinné a preteky sa tak stali o mnoho dramatickejšími v porovnaní s minulým rokom. 30. Toľko zmeny predpisov, ktorým sa v priebehu tohtoročnej sezóny Indoor Kart Cupu budeme ešte určite podrobnejšie venovať. Poďme však teraz už k samotným pretekom. Na tie, opäť ako v minuloročnej sezóne, poslúžila trať bratislavskej Kart1 arény. Tá prešla v priebehu leta menším upgradeom, pričom sa pomenili niektoré zákruty a jazdci tak v rámci jej zdolávania museli často nanovo hľadať tú ideálnu stopu na prejazd jednotlivými zákrutami. Okrem zmien, o ktorých sme už hovorili, novinka zasiahla aj samotnú kvalifikáciu. Tu v minulosti jazdila celá trojica, no od tohto roka to však je iba jeden vybratý člen tímu, ktorý má na zajazdenie čo možno najrýchlejšieho času na jedno kolo celkovo 5 minút. Po kvalifikácii sa už preteky rozbehli na ostro a na trati to poriadne začalo vrieť. Do vedenia sa už od úvodu dostal jazdec, ktorý na motokárach vyrastal, Zdeno Mikuláško. Niekoľkonásobný majster Slovenska v motokárach je tým najpovolanejším zo štartového poľa, ktorý má právo zhodnotiť nové motokáry pripravené práve pre Indoor Kart Cup. Ešte sú nové, určite potrebujú ešte nejaké kilometre zabehnúť, ale naozaj káry super, super sa s nimi zatáča, jazdí, fungujú. Vyzerajú celkom bezpečne a už aj na pohľad sú o mnoho krajšie ako tie staré, takže výborné. Spokojnosť s motokárami prejavil aj jazdec HBRT Media Life tímu Marian Matúš, ktorý stál aj pri zrode nových predpisov platných pre tohtoročnú zimnú sezónu. Tie nové motokáry fungujú veľmi dobre, odporúčam, len reagujú úplne krásne. Majiteľ urobil veľmi dobre, že to kúpil. Sú to fantastické motokáry a tá hodina v tej káre, to je úplná geniálna vec. Veľmi rád by som sa povozil aj viackrát, je to geniálne. Dosahované časy na jedno kolo dávali jasne najavo, že už aj spomínané dovažovanie robí svoje. Časy boli totiž pomalšie takmer o 2 sekundy oproti tomu, na čo sme boli zvyknutí. Hovorí sa už Rotax, čo jazdím, že 10 kg je pol sekundy, takže ten rozdiel tam je citeľný. Ja si to povedia, a tí, čo sú dovážení ľahší, musia to cítiť. Nielen dovažovanie či nové vyrovnanejšie motokáry, ale aj striedanie a dotankovávanie paliva, ktoré prišlo na rad po 2 hodinách jazdy, neustále premiešavalo priebežné poradie pretekov, čo zvyšovalo ich dramatičnosť a v podstate až do konca si žiaden z tímov nemohol byť istý svojim umiestnením. Po 4 hodinách jazdy, ale aj vyše 300 odkrúžených kolách v Kart1 aréne sa na 6. mieste umiestnil tím ARC Bratislava v zložení Zdeno Mikuláško, Martin Gašparovič, Jánoš Gravčák a Richard Gonda. O iba 5 sekúnd lepší bol tým Dynamics, ktorý sa umiestnil na 5. priečke. Jeho zloženie Ľuboš Mistrík, Renáta Zajceva, Rado Mihalek a Michal Midlo. Zemiakovú medailu, alebo lepšie povedané 4. miesto v rámci prvého kola Indoor Kart Cupu získal tím Alkohol Killer. Jeho členmi sa stali Marcel Lídl, Tomáš Stráňavá a Martin Špektenhauser. A práve on je držiteľom najrýchlejšieho času doposiaľ dosiahnutého v Kart1 aréne. To však bolo v starej motokáre. V novej tie časy neboli síce zlé, ale nepatrili ani k najlepším. Nebol som zohraný ešte s károu, takže musím málo pojazdené. Treba ešte viacej potrénovať a bude to fajn. Bronzová priečka domáci tím Kart1 Arena, ktorého členmi boli Adam Hedera, Igor Stráňavský, Milan Molnár a Michal Krasňanský.
Napriek tomu, že sú domácim tímom, predpokladali, že sa im podarí dojazdiť na 3. mieste? Ťažko sa dalo odhadovať, ako to vyjde. Predsa K2 je otvorená 1 rok, veľa jazdcov sa vyjazdilo, bolo ťažké povedať, že na ktorom mieste skončíme. Sme ale spokojní. V tej konkurencii určite sme spokojní. Striebro, ale aj poriadnu kopu bodov do hodnotenia seriálu si nakoniec po 4 hodinách krúženia na dráhe K2 Arény odviezol tým HBRT Media Life. Jeho členovia Marian Matúš, Attila Klaris, Tibor Gloznek a Matúš Lorenčík. Som veľmi spokojný, s chalami sa išlo veľmi dobre. Všetci sme jazdili v podstate vyrovnané časy, to dopomohlo k tomu 2. miestu, takže fakt veľká spokojnosť. Najväčšia radosť po odkrúžení 307 kôl nastala v tíme Go Baby Go. Bodaj by aj nie, boli najrýchlejší, najazdili najviac kôl a samozrejme vyhrali. Hovoríme o štvorici jazdcov Tomáš Bizub, Alik Harakany, Braňo Bizub a Robo Štica mladší. Veľmi spokojný som so svojím výkonom aj s celým tímom. Nebola to len moja práca, ale aj tímová celého. Prvé kolo tohto ročného seriálu Indoor Kart Cup 2012-13 je úspešne za nami. Videli sme v ňom veľa noviniek, ale aj toho pravého športového zápolenia a pravdu povediac, už sa nevieme dočkať pokračovania. To bude začiatkom mesiaca november a my samozrejme pritom nebudeme chýbať. Ahojte, pekný večer, opatrne so šampanským, ulice sú plné kandúrov, nepreženite za auto. A ide ľava 6-7 a prava 8. Ja mám spisku do pravej 2. Túto reláciu vám priniesli Boyden, A1 Team, Stengel, Studio Live, Racing Tube SK.